Čaute, ahojte a vítajte pri ďalšom videu, pri ďalšej epizóde nášho projektu. Dnes to bude na tému spánok, relax mysle a celkovo nejaká kvalita toho spánku. A moje meno Martin, so mnou tu je aj Jarino, ktorý tu bude mať na starosti, ktorého sa budem pýtať niečo teda o spánku, ako mať dobrý spánok, čo je dôležité preto, aby bol dobrý spánok, nejaké fázy si povieme a čo ešte si povieme. No budeme preberať aj to, že ako tento spánok navodiť, alebo ako si ho neskôr aj odsledovať. OK, dobre, tak poďme na to, či už nás vidíte alebo počujete, tak príjemnú zábavu. Dobre, tak ešte raz, čaute. Túto tému som si vybral vlastne hlavne kvôli tomu, lebo spánok tvorí väčšinovú časť človeka, jeho života vlastne, u niektorých dokonca druhov zvierat až väčšinovú časť života. A teda nie je nedôležitý. A čo o spánku zhruba každý z nás vie, je zhruba, Martin, vieš, koľko by si mal priemerne spať? 8 hodín sa hovorí, že taký, že dobrý spánok je, že 8-hodinový spánok? Je to rozmedzie medzi 7 až 9 hodín. A samozrejme to, že niekto napríklad túto časovú os splňa, neznamená, že splňa ale aj kvalitu daného spánku. Hej. Čiže zober si, že môžeš sa niekedy cítiť viac svieži po kratšom spánku, než po spánku dlhšom. Hej. To vlastne spôsobuje tá kvalita toho spánku. Hej. Neviem, či si to takedy už zažil aj ty. Zažil, stalo sa mi, že presne, že spal som že aj dlhšie, aj viac ako 8 hodín, že presne, že niekedy aj že 10 hodín, že im spať o 11. večer a zobrím sa o 10. ráno a človek je potom stále taký, že malatný a zároveň sa mi stalo, že aj spal som presne, že 4-5 hodín, lebo som stával, ja neviem, že na dovolenku a v noci sa vyražalo a bol som úplne, že fresh v noci, aj o 4. ráno, o 3. ráno napríklad. Správne. Takže, čo sa týka kvality spánku, mám tu vytiahnuté práve porovnanie dvoch rôznych dní. Jedno je 1.9. tohoto roku a druhého 28. augusta tohoto roku. Ako si môžeš všimnúť, tak čo sa týka času, som zhruba spal v jednom z dní, je to teda môj spánok, 8 hodín a druhý trval až 8,5 hodiny. Rozdiel je síce len 30 minút, ale môžeš si všimnúť, že prvá fáza, kde som spal, je strašne, ako by som to nazval? Rozbitá, hej. Má strašne veľa píkov, ktoré idú vlastne hore, ktoré idú aj dole, ale nie je to celistvé. To znamená, že síce som možno nejako aj kvalitu v rámci nejakého fázového obdobia, ktoré som tam mal, splňal, ale tým, že boli tie fázy prerušované, sa nemôžu počítať, že boli nejako kvalitné. Kdežto druhá časť spánku, vidíš, že tých píkov tu není nejako veľa a jednotlivé úseky spánku mám na nejako dlhšie podelené. To znamená, že som sa cítil aj viac vyspatý po tom spánku, nebol som malatný cez deň a celkovo to ale aj urobilo odozvu na mojom zdraví za ten večer vlastne. Keď sa vrátim k tomu, lebo na tom druhom príklade si spal dlhšie a vyzerá teda, že si spal aj kvalitnejšie, tak čo je teda, že spať dlhšie alebo spať kvalitnejšie? Spať kvalitnejšie je lepšie. Telo totiž to behom noci prekonáva niekoľko fáz toho spánku. Je to fáza bdenia, REM spánok, bazálny spánok, hlboký spánok. Každá jedna z týchto častí má svoju úlohu, vďaka ktorej telo vlastne sa nejako regeneruje a vykonáva svoje činnosti. Ako náhle máš tie fázy rozbité a telo nemôže naplňať jednotlivé funkcie za sebou, ten kvalitný spánok tam určite nie je. Telo není tak, že teraz spadne do jednej z tých rovín a naraz začne robiť hej, to, čo má. Trošku mu trvá, kým sa rozbehne a začne to ďalej robiť. Hej. Napríklad, či už ide o nejaké budovanie imunity, svalovej hmoty, pamäte a podobne. Hej. To si ešte vysvetlíme vlastne v rámci tých spánkových cyklov. Hej. To som sa aj chcel spýtať, teda, že čo mi hrozí, keď ten spánok nebude mať kvalitný, a teda, že prečo by som potreboval mať kvalitný spánok, že čo mi tým môže hroziť, alebo naopak, že keď ťa bude mať kvalitný, že čo tým ja získam, že bude mať kvalitný spánok. Možno si pamätáš, alebo niekedy si čítal už o jednom experimente, ktorý sa robil na jedných väzňoch, ktorých nechali bez spánku, a to tak, že im vlastne do tela púšťali plyn, teda vdychovali ten plyn na základe toho. To som nepočul. Nepočul si? Nie. Títo väzni vlastne vďaka tomu plynu nemohli zaspať a boli hore niekoľko dní.
prepukla u nich, najprv boli agresívni, potom boli melancholickí, nakoniec boli doslova, no proste preplo, hej. Títo ľudia už sa nevedeli naspäť vrátiť ani do reality. Neviem, koľko z nich dokonca aj neumrelo už len tým, že keď ten plyn im odstavili a zaspali, proste sa už naspäť nezobudili. Hej. Až tak dôležitý ten spánok je. Tak. A čo keď sa teda dobre vyspím, že čo tým zasa viem získať? Akože asi viem, že budem sa cítiť dobre. Asi, áno, cez deň budeš určite v práci produktívnejšia ako v osobnom živote. Zároveň, ale získaš s tým aj benefity pre tvoje zdravie samotné, hej, pre tvoju imunitu, ak si športovec, pre budovanie svalovej hmoty a podobne. Ako hovorím, to si teraz môžeme prejsť v tých spánkových fázach. Prvá fáza je bdenie. Bdenie je chvíľko, môže byť už, neberie sa ako teraz naše bdenie, keď sme hore, berie sa ako bdenie, prebudenie v priebehu toho večera. Hej. Nemusíš si pamätať, že si sa zobudil. Možno si tak pamätáš 2-krát, 3-krát, že si sa zobudil. Ale ako vidíš tu, koľko ja mám fáz tých prebudení, že ich tu bolo dohromady možno aj nejakých 11, hej. Nepamätám si všetky. Pamätám si možno jedno, pamätám si dve. Hej. Fáza bdenie znamená, že telo prerušilo všetky svoje cykly, ktoré na spánok malo a až neskôr sa k ním zase vrátilo. My sme sa o tejto téme bavili aj skôr a ja musím jednu pikošku povedať, že asi posledné 2 dní alebo 3 dní, no minulý týždeň sa o tom bavili a posledné asi 3 dní, keď som spal, tak a zobudil som sa niekedy v noci, že áno, taký som mal prerušovaný spánok, že som sa na chvíľku zobudil z toho sna, tak presne som myslel, že teraz bdiem, no, musím naspäť zaspať rýchlo, aby som, nechcem bdieť, chcem ísť naspäť do toho spánku, že uvedomoval som si presne, že áno, že som sa z toho sna nejak trošku prebudil na pár sekúnd. Tak, jak hovorím. Viackrát za noc. No, hej, ale určite si nepamätáš úplne všetky, môže byť. Lebo to je tak ako so snami, tiež všetky si nepamätáme. Keď už hovoríme o snoch, tak môžeme rovno prejsť k ďalšej fázi REM spánok. REM spánok, lebo teda skratka REM znamená Rapid Eye Moment. Je to presne vtedy, keď na niekom vidí, že ako sa mu myhocú oči. Od toho je to vlastne aj odvodené. Je to fáza, kde snenie alebo v tejto fázi dokonca sa regeneruje myseľ. Ukladajú sa tu dokonca spomienky, čiže pre hlavne študentov je fáza REM spánku dôležitá, nakoľko si takto viac zapamätajú. Preto sa aj hovorí, že ak máš pred sebou nejakú skúšku alebo niečo, na čo sa musíš učiť, je fajn si dať v priebehu nejakého dlhšieho časového úseku, kedy sa učíš, aspoň takú polhodinovú, šlofikovú pauzu, nakoľko REM spánok sa zapína už hneď zhruba po 20 minútach za spania. Hej. Je to vlastne táto fáza a taktiež bazálny spánok prichádzajú ako prvé. Hej. Čiže aj preto, keď presne taký, že ten poobednejší spánok, keď si dá, že čo je len hodinku, jak sa hovorí, že až na hodinku si iba zdriemni, niekedy po obede, tak to je možno práve to, že preto sa nám tak dobre spí, lebo hneď nastupuje ten REM spánok a hneď nastupuje aj ten ďalší, ten bazálny spánok, že stačí naozaj hodinka, ale toho výdatného spánku a je človek taký, že odpočatý a... Celkovo táto fáza tohoto REM spánku, kdežto sa bavíme vlastne o snoch, má svoje odôvodnenia rôzne. Hej. Od psychológov cez medicínu a podobne nikto veľmi nevie vysvetliť, kvôli čomu tie sny máme. Niekto hovorí, že vlastne potlačované spomienky sú tam, alebo niečo, s čím sa telo nevedelo vysporiadať. Ak sú to nočné mory, tak niečo, čo napríklad nevedome človek dokonca potláča. A ak sa jedná o pekné sny, tak možno niečo, čo človek si dokonca želal. Hej. Vysvetlenie, prečo ich máme, nemáme. Dokonca už sú aj teórie, že je to vlastne odzrkadlenie našich paralelných životov, hej. No akože, milé rady, aby som napríklad chcel byť tak bohatý, jak sa mi snívalo, alebo chcel by som lietať, jak sa mi niekedy snívalo, ale zase, že by som chcel byť v tej nočnej more, kde takto je okolo mňa mŕtvy, alebo sú duchové, tak túto fázu by som veľmi asi nebral. Dobre, prejdeme kľudne teda k ďalšej. Ako vidíš, v tejto fáze som sa nachádzal v obidvoch prípadoch najčastejšie. Jedná sa o bazálny spánok, plytký spánok. Z tohoto spánku je teda najrýchlejšie sa dostať. A bazálny spánok, pri jeho hlavne nedostatku, ak si sa pýtal aj na nedostatky, je to, že ďalší deň môžeš byť teda dosť malátny, ak si v tejto fáze nebol dosť dlho. Hej. Nie každý má samozrejme takýto spánkový cyklus, jak mám ja, tým, že sme ľudia, každý má iný. A nedostatok tohoto bazálneho spánku
súvisí aj s kognitívnymi a tak, jak hovorím, aj pohyblivými nejakými oneskoreniami. Hej. Čiže napríklad niekto, kto je ako policajt alebo hasič, kde musíš reagovať rýchlo, túto fázu by som teda doporučoval, aby mali čo možno najdlhšiu, hej. A kam sa radím, možno do toho trošku vstúpim teraz, že mikrospánok? Mikrospánok by som radil práve do toho bazálneho. Je to ten vlastne plytký spánok, kde telo naskočí. Rýchlo naskočím do toho spánku. Není to fáza REM spánku, nakoľko to není snenie, ani nie to ani hlboký, lebo z neho není problém sa dostať. A rýchlo dnu a rýchlo von. Budem sa do neho rýchlo dostať a zároveň aj rýchlo sa prebudím, keď už škriem z vodidla na ceste. Asi tak, takže tento by som tiež nepodceňoval, hlavne pri vodičoch. Dobre, a prechádzame potom do hlbokého spánku. Hlboký spánok, ten je najmenej početný v rámci týchto cyklov, alebo teda mal by byť minimálne toľko početný ako aj REM spánok. Hej. Hlboký spánok v tomto cykle spánku si telo buduje jak imunitu, tak svalovú hmotu. Hlavne pre ľudí, ktorí vlastne prechádzajú nejakými zdravotnými problémami, je veľmi dôležitý, rovnako ako aj pre ľudí, ktorí chodia do fitka. Tu hlavne by som podotkol, že kvalitu spánku práve napríklad pri ľudí, ktorí prechádzajú týmito dvoma napríklad fázami, není radno podceňovať. Pri chorých, lebo nechceme sa predsa len liečiť dlhšie, a pri tých, čo cvičia, no keď si zoberú, že koľko sa natrapili v tom fitku, tak mali by práve, že popri tom robiť všetko preto, aby svoju drinu nedali len tak. Mne napríklad sa nechce rozmýšľať nad tým, že posledných 30 minút, čo som sa nadrel, môžem len tak lusknúť, lebo som si chcel pozrieť film o hodinu dlhšie a tým pádom som mal ten hlboký spánok kratšie. Čiže aj preto sa hovorí, že keď si chorý, tak veľa spí, lebo vlastne sa ti telo tedy najviac regeneruje v tom hlbokom spánku a treba na to myslieť. Prespíš 16 hodín denne, čo bežne inak nie, ale vlastne stačí, že 2 dní, 3 dní niekedy a cítiš sa, že o 100% lepšie. Ono to telo vie, čo potrebuje na svoje vlastne zotavenie, čiže preto si aj unavený a potrebuješ ísť spať. Hej? Ale je dobré na to aj myslieť vedomo, aby si zbytočne nepreťahoval vlastne tú fázu do toho spánku. Hej? Že napríklad ešte si pozriem toto a ešte tam pôjdem, hej. Treba na to myslieť. Keď už sa celkovo o spánku bavíme, prepáč, si chcel niečo? Áno, že koľko tých, akom pomere tie cykly by mali byť tieto 4, že 20, 20, 20? Stav ideál by mal byť, že fáza hlbokého spánku, 25, tak keď idem od spodu, hej, fáza hlbokého spánku by mala byť minimálne 5 až 4 krát za celý večer, hej. Nejakých, samozrejme, nie takých kratučkých prerušovaných, ako mám tu vlastne v tom prvom, ale tak, ako mám v tom druhom 28.8. Hej. Čiže sú to 5 niekoľko minútových úsekov, hej, ktoré boli kvalitné, čiže neprerušované. Potom idem ďalej, bazálny spánok. Tento je spravidla najpočetnejší. Mal by tvoriť minimálne, hej, ak aj vidíš tu nejakých 50% celého toho spánku. A ďalej ide REM spánok, ten by mal byť v pomere tých tiež zhruba 5 až 8. Hej. Pri ľuďoch, ktorí si potrebujú napríklad sa naučiť na skúšku, by som doporučil asi aj viac. A bdenie môže byť tak okolo tých 2 až 3. Tie má byť práve že najmenej početné. Okay, čiže cca bazálny spánok okolo 50%, hlboký 20, REM 20 a to bdenie 10. Asi 10, áno. Pádom. Okay. A čo sa stáva, alebo prečo keď mám hlboký spánok po ťažkom večeri v meste a ten spánok je hlboký, lebo akože odpadnem do postele a zobudím sa ráno a spím, že ako drevo, prečo sa necítim dobre ráno? Telo nerobilo to presne, na čo bolo v tom hlbokom spánku nastavené. V hlbokom spánku malo regenerovať poškodené bunky a podobne. V tvojom prípade, ak to bola divoká piatková noc, tak stravilo celý večer práve že odstráňovaním jedu z tela a nápravou toho, čo vlastne alkohol poškodil. Hej? A vyplavovanie minerálov z tela a iné vlastne poruchy, ktoré vytvoril vlastne tento jed, ktorý sme si dostali do tela. Telo vlastne stravilo tým, že regenerovalo niečo,
a až tak začalo teba, hej. Čiže preto si sa cítil aj tak unavený, pretože neskončilo svoju robotu a ono ti hovorilo, že potrebuje v tom pokračovať ďalej, hej. Čiže je to podobné, ako keď na počítači nedáš aktualizovať, len to odkladaš, hej. Nakoniec ti to vypne ten počítač a budeš to musieť urobiť. A potom ešte stále, no ešte po obede si človek potom zremne, alebo ďalšiu noc ešte potrebuje na to, aby sa zotavil. Dobre, čo sa týka potom, môžeme kľudne preskočiť aj ďalej. Možno ešte vám poviem toto, že takéto merania si môže robiť vlastne každý, kto vlastní nejaké smart hodinky. Určite máš aj ty, Maťo, nejaký merač spánkového rytmu. Sú rôzne, môžu merať dokonca aj viac vecí, ako sú napríklad dýchavičnosť v priebehu večera, srdcovite v priebehu večera. V mojom prípade sme sa zamerali čisto len na spánkové režimy. Samozrejme, tie hodinky nie sú úplne presné. Presnú nejakú diagnostiku by skôr povedali nejaké spánkové centra. Nechcel by som ale teraz po každom, že samozrejme tie hodinky noc čo noc. Hej. Skôr, ak sa cítiš dlhodobo nejako unavený, a bol si s tým samozrejme u lekára a vylúčil si akékoľvek zdravotné problémy, ktoré ti to mohlo spôsobovať, tak potom by som sa pozrel na to, akú kvalitu si v priebehu toho spánku mal. Ak dodržiavaš ten časový rozsah medzi 7 až 9 a stále sa cítiš unavený, tak potom môže byť v tej kvalite. Hej? A potom už môžeš skúšať rôzne iné veci, ktoré ti tú kvalitu zlepšia. No a čo robiť, aby som mal teda ten spánok že kvalitnejší? Že povedzme, že áno, som zdravý človek, spím 8 hodín denne, ale vždy je to také, že hej, ráno sa zobudím väčšinou ľavou nohou. Alebo aj tá noc je taká, že hej, budím sa a tak ďalej. Tak čo môžeme preto spraviť, aby to bolo kvalitnejšie? Tak sú rôzne návyky alebo veci, ktoré môžeme vo svojom okolí nejako ovplyvniť a odstrániť, aby sme vlastne ten spánok mali kvalitnejší. Prvá z nich je informácie. Informácie by sme nemali prijímať vo veľkom množstve alebo nejaké závažné informácie tesne predtým, než ideme spať. To znamená, že nerozprávame sa s niekým, na komho máme nejakú averziu alebo nemáme s ním teraz dobré vzťahy a nerozoberám, čo bude do budúcna, alebo nepozerám si nejaké noviny alebo niečo podobne. Všetko, čo by mohlo spôsobiť to, že nad tým budeš zbytočne veľa rozmýšľať. Sociálne siete. Áno. Ja osobne napríklad si pustím správy, denníky. Ja si pustím len Reelska, ktoré nemajú žiaden, doslova mám takých vybraných pár kanálov, ktoré nič, hej, napríklad vytvára vázu. Alebo home gadget, hej, úplne zvyšu, vieš, alebo ja neviem, z nejakého takéhoto hlúposti, vieš, čo si naobjednávaš, ničomu ti to nepomôže, vieš, že sú to šmejdy, len proste vidíš, že niečo beží a až ťa to úspí, hej, napríklad. Alebo minimálne navnadí moje telo na to, že spomalí sa mi tep, spomalí sa mi dýchanie a nejako sa takto možno ukľudním, hej, ale vyhnúť sa tým prehnaným informáciám, ak je to teda možné. A ďalej sú rušivé vplyvy. Rušivé vplyvy myslím buď to zvukové alebo svetelné podnety. Ak máš príliš veľa svetla z ulice, bolo by dobre zriešiť si napríklad tmavené závesy, prekryť alebo prelepiť teda zariadenia, ktoré vyžarujú svetla ako diódy. Zdať si tú škrabošku na oči. Áno, aj škraboška sa môže. Tiež niekto používa, áno. Ja osobne ju moc nemusím, lebo mám stále taký ten pocit, ako keby mi takto držala ruku na očiach, hej. Ja osobne mám na to inú fintu. Ja tiež nemám rád, keď mi svieti svetlo do očí a ho len trochu. Nemám rád a tiež tú škrabošku. Ale ja mám tú fintu, že si dám hlavu pod vankúš a ten vankúš si dám na hlavu a tým pádom mám tmu a ešte sa v prípade ešte aj zakryjem paplónom celý, takže dvojnásobný tieň. Neviem, že či tam možno neriskuješ to, že vlastne mierna otrava oxidom uhličitým. Nie, lebo nos mám vonku. Nos mám vonku stále. Už tu mám tak premakané, že iba si zakryjem vlastne oči, ale nos mi trčí vonku, takže dýcham nové čerstvý vzduch. My, čo máme radšej chlad, by sme veľmi asi nevydržali pod takýmto papondeglom. Ale samozrejme je to riešenie. Ďalším rušivým vplyvom môže byť napríklad zvuk. Sú napríklad ale aj určité typy zvukových frekvencií, ktoré telo počuje, ale ty si ich neuvedomuješ. Je to napríklad vysokofrekvenčný zvuk, ktorý vzniká pri zlej izolácii elektrických káblov, čo je inak nebezpečné už samo o sebe, ale môže to vpískať. Poznám, počuješ, ako prúdi elektrika. Áno. Ty to môžeš počuť, niekto to počuť ale nemusí, ale stále si to
uvedomuje. Ale je to rušivé, áno, je to rušivé. A hlavne, keď sa na to zameriaš presne, že ticho, a presne sa zameriaš na ten jeden zvuk a počuješ, ako tá elektrika prúdi. A samozrejme teraz aj kombinácia zvukovo-svetelná, aj samotná televízia. Ja viem, že veľa ľudí má preferovanú metódu zaspávania, takže nechajú si televízor zapnutý. To som si chcel spýtať, že no áno, čo presne, mobil zapnutý, seriál, film, normálna telka, popri tom zaspím. Ak popri tom zaspávaš a robí ti to dobre, nič proti tomu nemám, lebo do toho spánku ťa to, ako hovoríš, navnadí, ale telo neprestáva nikdy vnímať signály z okolia. Hej. Stále sme ľudia vyvinuté zo zvierat a náš pud seba záchovy stále velí telu vnímať podnety z okolia v prípade potreby nutného zobudenia sa a úteku. Čiže aj tá telka stále vysiela informácie svetelné aj zvukové a telo ich stále v pozadí dešifruje a prekladá. Hej. Čiže zbytočne zaťažuješ nejaké vnemové centra svojho tela, ktoré by mohli sa venovať napríklad niečomu inému, hej, napríklad ľahšie by si, alebo väčšie percento by si mal napríklad v tom hlbokom, alebo v tom inom, bazálnom a podobne spánku, hej. Napriek toto tu ťa ale viac vráca skôr do tej hladiny toho prebudenia sa. Napríklad môže aj vyskočiť nejaká silná reklama alebo niečo také, čo ťa potom prebudí a už sme zase pri tom, hej, prebudili sme sa. A my chceme mať ten spánok kontinuálny bez prerušovania. Ani ešte tiež je také všeobecne známe, že presne aj to modré svetlo, skrz presne telefónu a tých spotrebičov, že teda, že vraj by sa že vôbec nemalo používať ani nie len cez tie sociálne siete, ale že celkovo telefón by sa nemal že vôbec používať pred, neviem koľko minút pred spaním, alebo hodín. Vedel si ale prečo? No lebo, že to modré svetlo vadí, ale prečo, tak neviem úplne prečo. A ak sa bavíme celkovo o spánku, to, čo ťa dostane do toho pocitu únavy alebo do toho, že ideš spať, tento pocit vytvára vlastne hormón melatonín, pokiaľ si dobre pamätám. Lebo mal som teraz inú prednášku rozpísanú. Áno, melatonín, ten sa vlastne vytvára v určitej časti vlastne medzi mozgu. Tento hormón vlastne spôsobuje tú únavu. Jeho degradáciu ale práve spôsobuje svetlo a konkrétne je to priamo to modré svetlo, ktoré je v určitej dokonca frekvencii vlnovej dĺžky, ktorú vytvárajú elektronické prístroje. Hej. Čiže to modré svetlo degraduje tento hormón a tým pádom tvoje telo sa nedostane do toho spánkového režimu tak, ako by malo. O tom to modré svetlo je. Preto aj ľudí potom možno bolí hlava a podobne, hej, lebo čiže vlastne zabíjam si tým mobilom a tým všetkým vlastne ten hormón, ktorý by mal pomáhať vlastne zaspávať. Tak, alebo teda jeho citlivosť, alebo tvoje receptory na jeho citlivosť nie sú tak dobré, hej. Čiže áno, modré svetlo pred spaním tiež by sme nikak nemuseli, lebo potom telo dlhšie trvá, dokedy ten hormón začne účinkovať v takom množstve, akom by malo, hej. Tak áno, čiže klasické svetlo, hlavne to modré svetlo pred spaním a nejaké zvukové, alebo teda aj možno čuchové vnemy, ak sa teda dá. Ale to už záleží podľa toho, s kým bývaš. Ale dobre, poďme ďalej. A ďalej sú tu... Ešte mi napadá, že čo keď tie vnemy neviem odstrániť, lebo bývam v meste, kde chodia električky, alebo kde je hluk z ulice, kde tá lampa svieti a svieti mi teda do izby. No, pozri, svetlo môžeš stále odstrániť tou škrabuškou alebo zaťahovacími závesmi. Hej, to problém až taký by nebol. A zvuk už je blokovať o dosť ťažšie. A to na to môžeš využiť buď to štuplé do uší, tam ale riskuješ, že sa nezobudíš na budík, alebo potom ešte môžeš ich prekryť iným šumom, ako je biely šum alebo rúžový šum. Hej. Sú to zvuky, ktoré sú takto pomenované na základe ich opakujúcej sa frekvencie. Hej. Napríklad, a to si asi povieme neskôr. V tomto akože kľudne môžeme, lebo potom už nás čaká vlastne len metódy, ako budeme ísť spať, čiže toto môžeme kľudne, čiže ako aj naprávať, hej, informácie, alebo teda tu sme pri tom svetle, čiže pri tom šume kľudne ten hovorím biely šum, je to napríklad kvapkanie dažďovej vody, alebo príliv, odliv, sú to všetko ako nepravidelné zvuky, ale zároveň pravidelné by sa dali nazvať. Zvuk dažďového pralesa. Hej.
je to niečo, čo stále, je to neprerušovanie, je to šum. Hej, doslova je to šum. A toto by mohlo teda nejako, povedzme to, prerušiť alebo minimálne prekryť tie zvuky okolia. Sa proste viac sústredím na tento šum, na tento zvuk, ktorý teda ide jednotne a stále. Lenže v tomto prípade tento šum nie je nič, čo by telo nejako malo dešifrovať alebo dekodovať. Je to proste len šum. Zvuk tej električky automaticky máš spojený s tým, že je to električka, ktorá ide zhruba v smere odtiaľ tam a ten šum nemá smer, nemá význam, nemá nič. Hej. Je to niečo, čo len proste je v pozadí a telo na to možno nejako extrémne reagovať nebude. Dobre, a ďalšie, čomu by sme sa teda ešte mali vyvarovať, je zvýšený pohyb alebo príjem potravy teda pred spaním a taktiež veľkého objemu vody. Myslím, že jedlo a voda je samo o sebe vysvetliteľné. Telo, keď bude tráviť tiež, hej, nedostane sa do toho spánkového kvalitného režimu. Ako by malo, voda, myslím, že tiež, neviem. Do spánku sa dostaneš, ale potom ťa veľmi rýchlo vyruší z toho spánku. No, akože možno aj nie, ale tam už potom vznikajú iné typy problémov. A potom je zvýšený pohyb, tým sa konkrétne myslí, nepôjdem teda tesne predtým, jak pôjdem spať, nepôjdem venčiť psa, hej? Alebo neidem si zabehať, neidem cvičiť, hej? Vždycky pôjdem minimálne tak pol hodinu pred tým, než si ľahnem do postele, hej? Snažím sa proste čím menej hýbať, aby telo videlo, že proste už sa áno ukladám, hej? Prestávam sa hýbať, prestávam tak rýchlo dýchať a proste nejakomu ukazujem, že áno, ten spánkový režim už teda nastáva. Ako sa ale dostať do tohoto spánkového režimu nejako lepšie, ako môžeme dopomôcť svoje mysli a telu sa k týmto fázam dostať? To nás zase bude zaujímať najviac. Máme teda určité metódy, ktoré môžeme využívať. Na každého samozrejme platí niečo iné a nie je ani výnimkou, že dajú sa tieto metódy kľudne kombinovať. Čo by som mal robiť, aby som mal teda že lepší spánok? Tak máme tu metódy, ako sú dýchové cvičenia, meditácia, pochvala, progresívna svalová reflexia, vizualizácia a úprava prostredia. Vyberám si pochvalu. Vyberáš si pochvalu, dobre. Vždycky za celým dňom, aj keď bol ťažký, aj keď bol ľahký, je fajn sa pochváliť sám. Prečo? Snažíš sa nejako sám utvrdiť v tom, že tvoj deň bol produktívny, vydal si zo seba maximum, chceš, aby si sa cítil príjemne za tým dňom. Ak aj bol, dobre, všetko sa pohnojilo, čo mohlo, hej, dneska náš prípad, ja som si prehnal nohy a teraz ma strašne bolia po pitku, až som nemohol dôjsť, tebe zase technika zlyhala, ale napriek tomu si večer poviem, stihli sme toho dosť, popasovali sme sa s tým, ako sme mohli a myslím, že to je úspešné. Hej. Natočili sme epizódu, to, čo sme vlastne za celým dňom chceli, môžem sa potľapkať. Hej. Už len musíš cítiť normálne taký ten príval vydýchnutia si. Pozitívnej energie a vydýchnutia. Že pozitívny nádych, výdych. Áno. Keď už sme pri dýchaní, tak ja ti môžem ďalej doporučiť. Ja by som ešte, že nie je to potom aj akože pozitívne aj v tom, že okay, že možno lepšie zaspím a zároveň, že aj lepšie vstanem, že nevstanem taký mrzutý alebo ľavou nohou, že tým, že som sa pochválil večer, takže aj ráno tak stanem s lepšou náladou? No, moja téma je o spánku. Čo už budeš robiť po tvojom prebudení? Tak dobre, tak dáme si potom pokračovanie téma 2, vstávanie. Ako lepšie naštartovať deň. Dobre, beriem. Ďalej tu máme dýchové cvičenia. Sú rôzne. Väčšinou sa zameriavajú na to, aby sme znížili srdcový tep, znížili napätie v svaloch a ukľudnili dých. Môžeme si kľudne niektoré vyskúšať, napríklad je to metóda Box, je založená na 4-sekundových cykloch a to je 4-sekundový nádych, 4 sekundy podržíš a 4 sekundy vydýchneš. Môžeš si ho práve predstavovať ako kocku, hej, v ktorej sa pohybuješ. Čiže nádych 4 sekundy, 4, podržíš 4 sekundy, 2, 3, 4, vydýchneš 4 sekundy. 1, 2, 3, 4. A
A postupne tento cyklus opakuješ. Zo začiatku si môžeš predstavovať tie sekundy, ako sa hýbu. Časom, ak to opakuješ pravidelne, už ti to bude prirodzenejšie. Cca-aký čas. A môžeš si zo začiatku možno myslieť, že ťa to práve že utvrdzuje v tom bdení, pretože musíš nad niečím rozmýšľať, čož áno, môže byť pravda, ale tým, že vlastne príjmaš ten vzduch alebo ten kyslík, tak to v takýchto povedzme to pravidelných, hlbokých nádychoch a výdychoch, a je to rovnaké, ako keď si všimne, že keď niekto spí, tak presne takto funguje. Hej, pomalé nádychy, posekne a pomalé výdychy. Hej, čiže už sa nejako dostávaš do toho režimu, ktorý v tom spánku máš. V podstate ako keby aj úvod do nejakej meditácie tým pádom. Áno, kľudne môžeme teda aj spomenúť rovno tú meditáciu. Tým dýchovým cvičeniam ešte budeme mať samostatné vstupy, čiže tam by sme si rozbrali tie metódy viac, lebo je ich viacej. A pri meditácii sa sústreďujeme na daný okamih. Som tu, idem spať. Sústreďujem sa na seba, snažím sa pritvrdiť svoju myseľ k tomuto momentu, pritlačiť ju k tomuto momentu, nech nepoletuje kade-tade. Nerozmýšľam nad prácou, som tu ležím na vankúši, dýcham stále pomalšie. Dýcham nádych, 4 sekundy, podržím, 4 sekundy, výdych. Som tu, neidem nikde ďalej. Je to také ako hypnotické samého seba, hej, by som nazval. Ja len uvažujem nad tým, že je to že síce pekne si to hovoriť, ale častokrát potom, že nerozmýšľam nad ničím a v kuse ide práca v tej hlave, hej, že niekedy nevieš sa zbaviť tej práce, že si aj povie, že alebo pesnička ti ide. To je tiež že strašné, že si ti hrá tá istá jedna pesnička. Áno, tak v tomto prípade ti poradím slovičko nič. Pri meditácii si ho môžeš hovoriť stále dokola. Ak si ho začneš totiž to hovoriť dokola, kľudne to vyskúšaj, nevieš myslieť na nič iné. Nič samo o sebe ti proste vyčistí hlavu, lebo nič nie je. Hej? Čiže ak máš stále, rozmýšľaš, áno, a jak to tej kolegyni poviem, jak to je, ale nepotrebujem sa teraz nad tým, ale zase nad tým rozmýšľať, povedz si nič a sústreďuj sa napríklad na bod, ktorý máš na konci nosa. Hej? Si to viem predstaviť spojený práve s tým 4-4-4, s tou metodou, s tou dýchavičnou, že dýcham a zároveň si, že nič opakujem. Dokonca to môžeš použiť k tomu počítaniu, hej, sú to po 4 vlastne nič, nádych, nič, nádržanie, nič, výdych. Skús. Hej. Ak by ťa to aj k tomu spánku možno vedome nepritiahlo, ver, že podvedome áno. A minimálne sa je inak nejaká doba, že po akom dlhom čase to musím robiť, že neviem, že 5 minút, 3 minúty, 10 minút mám takto meditovať, alebo akože je to individuálne, že je to individuálne. Jak sa na to cítim. Možno, že zaspíš hneď vďaka tomu, možno ťa to len ukludní a budeš vedieť zaspať o to lepšie, hej. Záleží na tom, v akom rozpoložení si daný deň. Dobre, ďalej je tu progresívna svalová reflexia a je to vlastne zatínanie postupne svalov od nôh až po ruky, kde vlastne zatneš sa a postupne uvoľňuješ dané svaly. Táto metóda spôsobuje práve to, že telo sa v svaloch pouvoľňuje. Doporučujem ju hlavne napríklad po ťažkých tréningoch, kedy môžete mať ešte stuhnuté telo, hej, a presne keď vás to až zabolí a odrazu sa idete uvoľniť, tak je to presne to také hej, že idem opadlo z teba všetko. Opadlo zo mňa, hej. Taktiež možné spojenie napríklad práve s tou dýchavičnou metodou alebo tou meditáciou. Ďalej je vizualizácia, predstavovanie si napríklad nejakých príjemných miest, alebo v tvojom prípade, keď si hovoril, že nad niečím, hej, že ti tá hlava beží, tá pesnička ti stále beží, predstav si to ako piesočnú búrku, v ktorej keď si a odrazu si v oku búrky. Hej. Stále tam je, ten problém nezmizol, alebo tá pesnička nezmizla, len sa ju snažíš proste tlačiť od seba čím ďalej. Čiže už tam máš vizualizáciu, môžeš si predstaviť do toho aj meditačné nejaké cvičenie, alebo dýchové. Hej. Čiže si človek, ktorý sa nezatvára pred problémami očí, ale zároveň chce, aby mali svoje miesto. Hej? Alebo si to predstav ako rozhádzanú knižnicu a ty si poukladal tie knihy všetky naspäť a tam sú za zavretými sklami. Tie knihy raz vytiahneš, ale majú svoje miesto momentálne. Tak to je pre ľudí, čo majú už dobrú fantáziu. Dobre. Ale akože áno, že každý si vybrať niečo svoje. Presne, ja musím robiť všetko,
ale že každý si nájde, niekomu bude presne možno to dýchové, niekomu meditácia, niekomu vizualizácia. Posledná je úprava prostredia. Tá je spojená jak s odstránením tých rušivých vplyvov, tak dokonca môže byť spojená aj s tým, môžem to povedať ja sám na sebe, a dokonca niekedy nemôžem zastaviť kvôli tomu, lebo viem, že mám v izbe bordel. A normálne, keď si upracem, sa mi zaspí lepšie. Niekomu zase napríklad by pomohlo, ak by si zapol nejakú aromalampu. Samozrejme elektrickú, nie oheň, preto by som nedoporučil, že by takto išiel spať. Tak sú aj také tie uvoľňujúce oleje rôzne, že presne do tej aromalampy, čo ťa majú ukľudniť a pripraviť na ten spánok. Tak možno, že aj to, že nejaká vôňa a kvázi s tým dýchovým cvičením, možno zakomponovaná, že ešte aj toto ťa podporí. Zase nevyrábame teplú vodu. Proste treba urobiť niečo, čo je pre teba príjemné, aby si šiel spať. A vyskúšať jednu z týchto metód je dobré, aby si vedel, ako to na teba vplývalo. Hej. Ak na teba nevplyvalo možno vedome, podvedome, alebo v rámci kvality toho spánku sa to nejak odzrkadliť mohlo. Hej. A na to by som práve potreboval napríklad tie hodinky a že by som si overil, že ak dneska vyskúšam túto metódu alebo kombináciu týchto, uvidím, že aký kvalitný spánok som mal. Zároveň ale musím myslieť na to, že či teda porovnávam dva rovnaké dni. Hej. Lebo ak som mal v jeden deň toho v práci vypätá situácia a tento štýl metód a potom deň, kedy mám voľno a tento štýl metód, tieto dni si nie sú rovnaké. Hej. Potrebujem konštantný vlastne deň, ktorý bol jeden, druhý, s a bez vyskúšaním vlastne nejakých podporných vecí k spánku. Hej. A uvidím, jak sa mi tá kvalita spánku menila. Hej. Okay. Tak no uvidíme, môžeme sa k tomu vrátiť, možno po nejakom čase si vyhodnotiť. Ja síce nepoužívam hodinky na spánok, ale možno by som že začal a bol by som aj zvedavý, že aké mám aj tie cykly a či možno mi niečo z toho pomáha. Ja si viem predstaviť možno to počítanie, ten nádych, výdych a aj to nič. Ja si viem, že spím, ja si zvyknem hovoriť, ale možno to skúsiť vymeniť za to nič. Tak uvidíme, ale téma číslo 2 podľa mňa by mohla byť aj to vstávanie. Dobre, tak lebo veľa ľudí má áno, problém zase, že ľahké zaspať, ťažké sa zobudiť. Tak môžeme na ďalšiu tému si pripraviť niečo, že vstávanie, že ako vstať z postele. Aj pravou nohou, aj čo najrýchlejšie, najľahšie. Uvidíme. Tak ja ďakujem, že teda som mohol odprezentovať túto tému. Bol by som rád, keby ste mi potom povedali, že ktorá z týchto metód vám možno pomohla, alebo odstranenie niektorých z tých vplyvov, ako je napríklad to modré svetlo tesne pred tým spaním. Po prípade môžete kľudne vyskúšať aj nejaké filtre na to svetlo. Ja osobne napríklad televíziu k večeru pozerám cez okuliare, ktoré tento modrý filter odfiltrovajú. Áno, sú aj také. A môžem povedať, že vidím ten rozdiel, že minimálne oči nemám tak popuchnuté ráno. Dobre, to by bolo asi z mojej strany všetko. Ešte raz všetkým ďakujem a ďakujem aj tebe za odozvu. Ja tiež, že poďakujem poslucháčom aj pozeračom všetkým. Áno, ak budú už nejaké otázky, tak určite nejaký priestor na komenty a správy budú, tak kľudne, kto má čas, chuť a záujem, tak môžete nás doplniť, vyjadriť a tak ďalej. OK, čaute. Čauko.